Keď hovoríme o krízových situáciách, momentálne sa svet nachádza vo veľmi komplikovanej nielen vojenskej, ale aj politickej, aj ekonomickej situácii. Máme susedov, ktorí sú vo vojenskom konflikte, Blízky východ. Ako je Slovensko pripravené na krízové situácie? Tu by som rád povedal, že tie lekcie, ktoré si odnášame z týchto konfliktov, sú naozaj rôzne a nie sú len o moderných technológiách. Avšak treba povedať, že tie dva konflikty nám ukázali, že v mnohom sa musíme prispôsobovať moderným technológiám, ale v mnohom sa napríklad vraciame naspäť. Pred približne 15 rokmi v NATO existovala téza, že už nebudeme napríklad potrebovať tanky a delostrelectvo. Ten konflikt na Ukrajine ukázal úplný opak. To znamená, tanky a delostrelectvo sú v ňom široko využívané, čiže to je oblasť, ktorej sme sa vrátili naspäť. Ďalej napríklad tým pádom, že sú vo veľkom využívané drony, čo je zase nová lekcia na strane tých modernejších technológií. Prináša nám to však opäť niečo z toho staršieho sveta, a to sú pomalé lietadlá, ktoré sú oveľa vhodnejšie na zostreľovanie dronov ako rýchlejšie lietadlá. Takže v niečom sme sa posunuli ďalej, v niečom sa vraciame k tradičnejším spôsobilostiam.